Hej, dlho sme sa nevideli, skoro rok. Anyways, hej, fuck. Takže čo sa dialo v týchto 7 mesiacoch? Depresia, nemohol som si nájsť robotu, čiže viacej depresie. Našiel som si robotu, happy. Za chvíľku začnem hormóny, ešte viacej happy, takže snáď budem teraz stíhať vydávať videá viacej. Legit, nemal som sa dobre mentálne, furt som si hovoril, že všetky nápady na videá nie sú dobré a toto není dobre natočené a jak to zeditujem, aby to bolo dobré, s tým, že som zabudol, že proste ja toto robím pre seba. Hej? Ja toto nerobím pre ostatných, toto je proste pre seba, ako keby, keď sa to niekomu bude páčiť, super, keď nie, tak proste ma nebudú pozerať. Nebudú pozerať tieto videá, hej? Čiže asi tak. Išiel som cez veľa vecí, už chodím do autoškoly, čiže za chvíľku budem môcť šoferovať. Po autoškole začnem hormóny. Za všetko si môžem zaplatiť sám, lebo mám robotu. Čiže zatiaľ všetko ide v poriadku. Snaď prežijem toto, že mám tu ešte videá z minulého roka s ľudskou, videá natočené, ktoré som nezeditoval, lebo som proste hľadal nový editovací program, lebo ten, čo som predtým používal, Filmora, používa strašne veľa AI, aka umelej inteligencie, a nehovorím o tom, že premenovali green screen na umelú inteligenciu alebo čo. Legit, teraz pozerám, že to bol zase nový update, že AI, média, proste, že what the fuck. Teraz tu spravili nové, že AI, background music, AI, čo sú to? AI subtitles, AI, proste slop, AI slop. Bol to dobrý editovací program, ale toto proste nemôžem podporovať. Ale už to mám kúpené, čiže to je jedno, či to používam, nepoužívam. Mám to kúpené akože natrvalo, nie že platím mesačne. Takže tak, budem asi ďalej používať Filmoru, aj keď nepodporujem umelú inteligenciu. Nebudem používať nič s umelou inteligenciou v mojich videách. Umelá inteligencia proste aspoň tak generatívna, hej, čo sa týka ako kódovania a takých vecí, akože go wild, I guess. Ale proste to nenahradí nič kreatívne, hej. Nenahradí to kreatívny proces, nenahradí to ľudské chyby, nenahradí to nič proste, ok? Čo sa týka kreatívnych prác, ono to proste nič nenahradí, aj keď teraz na Slovensku úplne kokoti úplne teraz milujú, že tuto v Trnave máme semafory s umelou inteligenciou, aby dlhšie ešte nečakali. Pritom vždycky čakáme všetci. OK, takže poviem to takto. Umelá inteligencia, bú. Asi tak. To bude všetko na tento live update. Chcel som spraviť na začiatku tohoto roka, že raz do mesiaca budem natáčať videá a proste také mini vlogy a neviem čo. Čo ja viem, aj tak väčšinou som doma alebo v robote a nič takého nerobím. Teraz som začal chodívať von, akože pešo, keďže už je pekne teplo. Asi tak, to bude celý tento live update.
snáď sa dostanem z toho, že všetky moje nápady na videá sú úplne hrozné a niekto tam bude chcieť pozerať a potom sa k tomu nedostanem. Takže snáď sa vidíme ešte tento mesiac s novým videom. Toto je všetko k tomuto, čo som chcel. Bye bye.